Zviecilme sa nad našim domečkom a môj milý stojí pod obločkom. Ak mamička pustí teba k nemu, moje srdce dávno patrí jemu. A dceruška mladá si mi ľuba, nemala si chlapcov ešte poznat. Keď ta bude tvoj mužíček nijak, nechod sa mi dcerka požalúvať. Ach, mamička, veď mi on slúbuje, že mi pri ňom veľmi dobre bude, že nemusí Vážený pán starosta, milí jubilanti, čím začať? Gratuláciou, vyjadrením obdivu? To všetko prebýva v našich srdciach a dnes je čas otvoriť ich pre vás. Les zlatých šperkov je matný oproti tejto slávnostnej chvíli. Chvíli, v ktorej si pripomíname 60. výročie vášho sobáša. 60 rokov na spoločnej ceste životom ste dokázali v dobrom i zlom prekonávať prekážky, ktoré vám život pripravil. Do daru ste si dali lásku a do srdc vpísali svoje mená. Prešiel čas a prišli prvé vrásky, aby v očiach svojich detí našli ste najkrajší dar žijúcej lásky. Ste ako dva stromy, čo zrástli spolu a vytvorili mohutný, silný kmeň. Vaše deti a vaše vnúčence sú vám nesmierne vďační, že sa o tento kmeň môžu oprieť a môžu čerpať z neho energiu. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej milej slávnosti, keď sme sa tu stretli, aby sme si spolu s vami pripomenuli tento vzácny a nevšedný deň vo vašom živote, diamantovú svadbu. Všetci vám do ďalšieho spoločného života želáme veľa zdravia, porozumenia a lásky. Vážený pán starosta, dovolte, aby som vám predstavila jubilantov, ktorí slavia 60. výročie sobáša v našej obci. Teodor a Olga Šiškovi, František a Olivia Cmerovi. Súčasne vás žiadam o uskutočnenie slávnostného aktu. Ďakujem. Milí jubilanti, vážení prítomní hostia, všeličo môže človek v živote zastaviť, ale čo nikdy nezastaví, je čas. Dávno sú za vami roky, keď ste sa rozhodli žiť svoje životy bok po boku. To hlavné, čo ste si dali do vienka, bola vzájomná láska a túžba žiť spoločne, deliť sa o svoje radosti i bolesti. Vzájomne ste v manželstve hľadali človeka, priateľa, druha, ktorý vie vždy poradiť či povzbudiť. A tak ako sa mínali dni, mesiace, roky, zisťovali ste, že práve vo vzájomnej úcte je najväčšie bohatstvo. Každý z nás, naplnený múdrosťou životných skúseností, sa vo svojom zrelom, strednom či staršom veku zamýšľa nad svojím životom.
zamýšľa sa a precituje chvíle strávené so svojimi najbližšími. Z nostalgiou spomína na mladosť, ktorá sa nenávratne stráca, rozmýšľa nad tým, či našiel vôbec zmysel svojho života. Aj vy, naši milí jubilanti, sa dnes zamýšľate nad svojim životom. Spolu s vami otvárame vašu knihu života, ktorá má popísaných už veľa strán. Táto kniha je vzácna, je v jednom jedinom exemplári. Je v živom a neopakovateľnom prevedení, je to premiéra, ktorá už nebude mať reprízu. Pri listovaní v tejto knihe života zisťujeme, že každá z jej kapitol je jedinečná, plná napätia, zruchov a prekvapení. Je to presne tak, ako to v každej správnej a dobrej knihe býva. Sú kapitoly, ktorých nechýbali spory, zápletky a nezhody, ktoré sa však nakoniec skončili dobre. Mnohé kapitoly a životné príbehy potvrdili, že žiť spolu to nie je len spev o šťastnej láske, to je aj obyčajná próza životných problémov a ťažko riešiteľných otázok. V živote všetkých nás sú milníky, pri ktorých sa na chvíľu zastavíme a zamýšľame sa nad tým, aký kus cesty sme prešli, čo sa nám podarilo a čo nie. Aj vy, milí naši jubilanti, sa dnes právom zamýšľate nad prežitou etapou svojho spoločného života. Lebo spoločná cesta životom má rôzne etapy. Niektoré z nich sú poznačené šťastím, iné vážnymi starostiami. Nech sú však starosti a ťažkosti akékoľvek, vždy sa ľahšie prekonávajú vo dvojici. Ak sa spoločne obzriete dozadu, nevdojak si uvedomíte, že roky vám ako kvapky vody pomedzi prsty pretekajú. Jar, leto, jeseň a zima sa niekoľkokrát pominuli. Prešla jar, nevráti sa leto a je tu jeseň vášho života. Hovorí sa, že každý vek má svoje čaro. Jeseň života býva nádherná, ak si ju uvedomujeme, ako nevyhnutnú skutočnosť v ľudskom živote. Dnes, keď už odpočívate, keď už máte právo oddychnúť si po mnohých a mnohých rokoch tvrdej práce, máte aj možnosť poobliadnúť sa. Obzrieť si brázdu, ktorú ste vyorali, pokochať sa v dobrej úrode tohto pola. Vychovali ste na nás spolu svoje deti, ktorým ste vštepili tie najkrajšie vlastnosti, dobro a lásku. Vaša mladosť je v nich. Aj oni sú už dospelé, majú vlastné rodiny, vlastné domy, vychovávajú vlastné deti. Vašou veľkou túžbou je, aby vaši blízki boli šťastní. Nerastajíte svoje bolesti, sklamania či strach. V duchu si premietate rána poznačené nevyspatosťou, spomínate na horúčky, na detské choroby, ktoré ste spolu s nimi precitovali. Boli ste pri nich svedkom ich detstva a takým istým svetlom ste dnes aj pre svoje vnúčatá, ktoré vás majú radi a vážia si vás. Tí, ktorým ste venovali celý svoj život i prácu, vám dnes tento slávnostný deň znova s láskou ďakujú za krásne chvíle detstva i dospievania, za láskavé slová i múdre rady, za obetavosť. Spolu s kvetmi príjmite aj želanie, aby ste ešte dlhé roky zbierali plody svojej práce v pevnom zdraví, obklopení láskou svojich najbližších. Želám vám vo vašej ďalšej ceste životom veľa krásnych chvíľ a aby ste si pri svadobných piesňach, ktoré vám spieva a ešte zaspieva folklórna skupina Špačinčanka, zaspomínali, ako to bolo vtedy v onen čas, keď ste si lásku slúbili. Zároveň prosím o váš podpis do pamätnej knihy obce Špačince. Oh!
Drahí naši jubilanti, vaše srdcia manželským sľubom svoju lásku spečatili, aby v radosti i starostiach verne spolužili. Vaša láska sa zrodila pred 60 rokmi. Na vašu radosť i naše potešenie pretrváva až do dnešných čias v pevnom zväzku spoločného života. Váš príkladný rodinný život je vzorom pre vaše deti a pre nás všetkých. Za to všetko nech vás prevádza naša úcta. Tešte sa ešte mnoho rokov zo života v kruhu svojich najbližších. Veľa zdravia, spokojnosti a radosti vám želám za nás, ktorí sme úprimne prežívali túto veľkú chvíľu spolu s vami. Ďakujem folklórnej skupine Špačinčanka za krásne piesne, ktoré vám pripomenuli roky vašej mladosti. Prajem vám ešte pekný deň. Ďakujem. Mamička, tatičko, už mi sladku stroja, našli mi šúhaja, koníčky napája. Mamička, tatičko, nič ma s tým nespája, našli mi šúhaja, koníčky napája. Mamička, tatičko, nič ma s tým nespája. Živio, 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 mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, mnoga leta, mnoga leta. Na zdravíčko. Na zdravíčko.